Nová generácia sprchového gelu s hydratačným účinkom obsahuje kombináciu účinných prírodných zložiek s hydratačným efektom, ktoré jemne čistia pokožku bez toho, aby ju vysušovali. V aktívnom zložení tohto sprchového gelu nájdeme napríklad extrakt z bieleho hrozna, ktorý je silným antioxidantom a stimuluje regeneráciu buniek. Rastlinný glycerín čistí, hydratuje a obnovuje elasticitu pleti. Depantenol je efektívnou hydratačnou zmekšovacou zložkou, ktorá obnovuje bunky pokožky. Tento sprchový gel má veľmi príjemnú sviežu vôňu hrozienok. Sprchový gel aplikujte s mokrou špongiou na pokožku. Vytvorte penu a masírujte do pokožky celého tela. Opláchnite teplou vodou.